Vidíme na obrazovke už DR FM, SRO, nový žiadateľ o viaceré rozhlasové frekvencie. Neviem, počujeme sa už dobrý deň, prajem. Na obrazovke. Neviem, či sa počujeme. Účastníkom konania je pán Robert Sedlák, konateľ. Ja len veľmi stručne poviem, vy ma doplníte. Držme sa, prosím vás, len vášho projektu. Dobrý deň, prajem. Neviem, či sa počujeme, alebo máme nejaký technický problém. My vás počujeme. My vás počujeme. Tak ja len stručne poviem, že doteraz ste sa na verejnosti prezentovali od 28. mája 2018 ako Slovenská internetová rozhlasová služba. Dobrý deň. Tento rok ďalší, minulý bol, pán Sedlák, vy to doplníte, pre vás prelomový. Pripravili ste si prekvapenie tým, že sa uchádzate o veľké množstvo voľných rozhlasových frekvencií. A stručne čítam vo vašej žiadosti, aby som urýchlila, a vy ste mohli povedať len to najpodstatnejšie, že vašim motivom je dostať sa do rozhlasového éteru práve preto, že máte zistené ako intenzívny dopyt po pozitívnom spravodajstve. Takže toto je váš cieľ. Poprosím, keby ste naozaj len v krátkosti zhrnuli, čím chcete byť na tých rozhlasových linkách, frekvenciách, naozaj výnimočný, unikátny, tak ako to prezentujete, a čo chcete priniesť nové. Nech sa páči, pán Sedlák. Asi je oneskorený posluch, počujeme sa. Tak nech sa páči, keby ste veľmi stručne priblížili váš projekt, v čom je iný oproti doterajším vysielateľom. Nepočuť. Nič nepočuť, ale pán Sedlák počuje nás. Takže zrejme je chyba niekde. Ďakujem vám veľmi pekne za slovo. Ja sa ospravedlňujem, pretože vás počujem s pomerne veľkou latenciou, ale verím, že to spoločne zvládneme. Ďakujem vám veľmi pekne za priestor. Ja by som bol veľmi rád, keby sme mali možnosť vám na úvod poprosím režiu, aby nám mohla pustiť krátku videoprezentáciu, a po nej by som vám veľmi rád k nej teda niečo povedal, a samozrejme veľmi radi potom zodpovieme aj na všetky prípadné otázky rady. Ja by som len poprosila, že máme veľmi rozsiahlu vašu žiadosť. Každý deň nášho života sa okolo nás deje množstvo udalostí. Niektoré prehliadneme, iné na chvíľu vzbudia našu pozornosť, no niektoré natrvalo zmenia spôsob nášho života. Rok 2020 bol úplne iný ako jeho predchodcovia. Do našich životov priniesol náhle a bez varovania koronavírus. Neviditeľný nepriateľ nás šokoval a doslova ovládol priestor v médiách. Slovensko má oficiálne potvrdený prvý prípad. Správy, ktoré dennodenne počúvame, sú dôležité, no desivé zároveň. Vírus so sebou priniesol nielen strach, ale vyžiadal si aj prvé obete. Vírus využil našu nepripravenosť a výrazne obmedzil naše životy. Za všetkých hromadných podujatí zákaz zhromažďovania s výnimkou 8 do 6. Média denne zásobujú obyvateľstvo informáciami o obetiach, obmedzeniach a ekonomických dopadoch. K strachu o zdravie sa tak pridali aj strach o vlastnú budúcnosť a frustrácia. Spoločnosť, ktorá má čeliť najväčšej kríze v ére svojej samostatnosti, je už celé mesiace vystavovaná frustrujúcim správam, ale žiaľ aj dezinformáciám, a stáva sa takmer nezmieriteľne rozdelenou. Zastavíte sa, najväčší k***o, chodte, že nás treba zabiť! No správy v médiách môžu vyzerať aj inak. Počúvate pozitívne správy. Z ochorenia COVID-19 sa uplynulý víkend vyliečilo 1127 ľudí a nepribudlo žiadne úmrtie. Na brehu pri Srí Lanke uviazlo 120 veľryb. Podarilo sa ich vrátiť do mora.
Slováci programujú nemocničný systém, ktorý urýchli liečbu pacientov. Kúpele Grusling obnovia do roku 2025, ráta sa s knižnicou i parkom. Novozélandskej diplomácii bude poprvý raz šéfovať žena. Slovenský film Správa mierí do kín v USA. Potenciálna americká vakcína proti COVID-19 má 90% účinnosť. Slovensko je v značkovaní turistických trás svetovou špičkou. Chceme Slovensku priniesť správy, ktoré potešia, inšpirujú alebo motivujú k drobným pozitívnym zmenám v našich životoch. Chceme prinášať správy o ľuďoch a ich činoch, o ktorých sa v bežných médiách nehovorí. Pretože dobré správy sú všade okolo nás, len sme si ich zabudli všímať. Slovensko dnes viac ako kedykoľvek predtým potrebuje dobré rádio. My sme dobré rádio. Vážená pani predsednička, vážení členovia rady, milí diváci, ktorí nás sledujete v priamom prenose na internete. Volám sa Robert Sedlák a založil som mediálnu skupinu Dobré médiá a je mi cťou privítať vás aspoň takto na diaľku v jednom z našich multimediálnych štúdií. To, čo ste mali možnosť pred chvíľou vidieť, sú dva druhy správ. Ten prvý dôverne poznáme. Už celé mesiace sa na nás valí obrovské množstvo negatívnych správ, ktoré sú síce dôležité, avšak je veľmi rizikové, ak sa pozornosť celej spoločnosti tak dlho sústredí na jednu jedinú vec a ešte k tomu takú negatívnu, ako je pandémia. A už o chvíľu vám prezradím prečo. Ten druhý typ správ to sú pozitívne, povzbudzujúce a motivujúce správy, ktoré chceme prinášať vo vysielaní Dobrého rádia. No, vlastne nechceme, my to už totiž robíme. Dnes vám neprezentujem projekt Zamýšľaného rádia, ale projekt Dobrého rádia, ktoré už takmer 3 roky vysiela na internete. A dnes prináša 10 hodín moderovaného vysielania denne, zamestnáva tým ľudí, ktorí tvoria toto vysielanie a má ambíciu presunúť sa z internetu do terestriálneho vysielania, aby boli pozitívne správy dostupné skutočne pre všetkých. Naša skupina nie je na trhu novým subjektom. V roku 2012 sme spustili spravodajský web Dobré noviny.sk, ktorý sa ako jediný zameriava výhradne na pozitívne správy a neskôr k dobrým novinám pribudlo aj internetové Dobré rádio. No a za takmer 9 rokov pôsobenia v segmente pozitívneho spravodajstva sme ešte nikdy nezažili väčší dopyt po pozitívnych správach, ako je tomu dnes. Nie je náhoda, že práve v roku 2020, v roku korony, sa Dobré noviny zaradili medzi 15 najnavštevovanejších webových stránok celého slovenského internetu. Naše médiá dnes dokopy sleduje mesačne asi 2 milióny používateľov a teda dopyt po pozitívnych správach enormne rastie. O pandémii nového koronavírusu počul úplne každý. Menej sa už však hovorí o tom, že tu u nás dnes máme ešte jednu pandémiu. Kým v roku 1990 bolo podľa Svetovej zdravotníckej organizácie na svete 416 miliónov diagnostikovaných depresí a úzkostných porúch, v roku 2013 už ich bolo 615 miliónov. No a kto vie, kde sa ocitneme v roku 2030? Dá sa teda hovoriť o tom, že tu máme istý druh pandémie, s ktorou si nevieme rady už niekoľko 10 ročí a počet infikovaných nám exponenciálne rastie. Netvrdím, že najväčší, ale určitý podiel viny na tom dozaista majú aj médiá a spravodajstvo v nich. Pri tom vysielanie väčšieho množstva pozitívnych správ by sme možno mohli stlačiť krivku rastu tejto depresívnej pandémie aspoň o trochu nižšie. Vážená rada, ako inak sa volá toto, než verejný záujem? Pri pohľade na tento graf nie je snáď vo verejnom záujme prinášať ľuďom alternatívu v podobe pozitívneho spravodajstva? Podľa nás áno a netvrdíme to len my. Vypočujme si, čo k tejto problematike hovorí uznávaný slovenský neuropsychológ pán Robert Krause. Mnohí jednotlivci si dávajú pozor na to, akú potravu konzumujú, ale nedávajú si pozor na to, aké informácie prijímajú. Práve to, aké informácie vpustíme do našej mysli, významne ovplyvní vo finále aj to, aké výsledky vo svojom živote dosahujeme. Je to práve kvôli tomu, lebo informácie sa spolupodieľajú na našich myšlienkových procesoch. Myšlienkové procesy ovplyvňujú činnosti, ktoré robíme a tie činnosti, ktoré robíme, ovplyvňujú vo finále výsledky, ktoré v živote dosahujeme. Preto si myslím, že mať alternatívne spravodajstvo vo forme pozitívnych správ je veľmi prospešné a pre náš život veľmi užitočné, nakoľko nám dáva nádej a nádej nám poskytuje ako takú istotu, že ten život môže byť lepší. Okrem toho registrujeme, že informácie významne ovplyvňujú aj to, čo vo svete hľadáme. A preto si myslím, že mať dobré rádio je vhodné nielen z ľudského, ale aj odborného hľadiska. Ako sme počuli, aj z odborného hľadiska by bolo dobré, ak by ľudia mali k dispozícii alternatívu v podobe dobrého rádia. Ja k tomu len v krátkosti ešte dodám, že ak ľudia, ktorí sú frustrovaní z negatívnych správ v médiách hlavného prúdu, začnú hľadať nejakú alternatívu, môžu ju nájsť buď v dezinformačných médiách,
alebo v médiách, ktoré sa sústredia na dobré správy. A my sme hrdí na to, že stojíme na tej lepšej strane. Keď sme v októbri zverejnili náš záujem o frekvencie, tak ľudia nás doslova zahrnuli veľkým množstvom podporných správ a komentárov. Sú ich stovky a môžete ich nájsť napríklad na našom Facebooku. Ale veľmi milo nás prekvapila aj podpora od rôznych známych osobností zo sveta showbiznisu, kultúry, vedy a tak ďalej. Veľmi si túto podporu ceníme. Vážená rada, na záver. Výsledkom myslenia nemá byť pocit, ale čin. Ak by sme tento slávny Van Goghov citát ešte trochu rozšírili, tak výsledkom premýšľania nad pozitívnymi a inšpirujúcimi správami by nemal byť len dobrý pocit, ale celkom dozaista aj dobré skutky, milší ľudia a teda celkovo lepšia spoločnosť. Je len na nás, čomu dáme v našich životoch prednosť. My by sme chceli prispieť k tomu, aby sme tu na Slovensku boli lepšou spoločnosťou. Máme na to nástroj, o ktorom veríme, že funguje, len mu treba dať šancu. Tým nástrojom sú pozitívne správy, ktoré inšpirujú a motivujú byť lepšími ľuďmi. Sme presvedčení o tom, že Slovensko dnes naozaj potrebuje dobré rádio. A ja verím, že mu dáte šancu. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pán Sedlák za žiadateľa DRFM SRO podrobnú prezentáciu. Prosím, keďže aby sme sa veľmi nevymykli z toho časového cielené otázky len priamo predloženému projektu pani Začková, potom pani Dušíková. Ja si myslím, že dnes sa o dobré správy usilujú už viaceré médiá, ale oceňujem tú vašu snahu a teda záujem o práve tento druh správ. Len som sa chcela opýtať, vy požadujete 21 frekvencií, čo je dosť veľa. Či sa neobávate v tomto čase ako konkurencie, pretože táto rozšírenie tej siete je dosť veľké a momentálne nie je najlepšia situácia. Nevieme, do akého času vlastne bude. To všetko. Ja úplne rozumiem. Ďakujem veľmi pekne. Rozumiem tej otázke. My sme projekt, ktorý vstupuje alebo chcel by vstúpiť na trh s veľkými ambíciami. Uvedomujem si, že 21 frekvencií nie je rozhodne málo, na druhej strane nie je to ani extrémne veľa. Pre nás samozrejme bolo dôležité pokryť to územie tak, aby to dávalo nejaký ekonomický zmysel, aby sme presvedčili teda nielen poslucháčov, aby nás počúvali, ale prípadne aj inzerentov, aby u nás inzerovali. Preto sa snažíme pokrývať územie tak, aby to dávalo zmysel. Máme svoje prepočty, ktoré hovoria o tom, že sme schopní to ekonomicky utiahnuť tú prevádzku. Ja len poviem, že my už napríklad výrobu programu dnes bežne zabezpečujeme. Jediné, čo musíme ako keby finančne zvládnuť a zabezpečiť, je vybudovanie siete vysielačov, spustenie toho vysielania po tej technickej stránke, ale napríklad po tej personálnej, organizačnej, to zabezpečené je už dnes. A takisto, čo sa týka počtu tých frekvencií, nám to dáva zmysel ako celok, ten počet frekvencií, o ktoré žiadame, ale samozrejme bude na rozhodnutí rady, ktoré frekvencie či vôbec nám prideli. Ďakujem. Pani Dušíková. V podstate to bola aj moja otázka. Chcela som sa vás opýtať, aký je váš postoj k situácii, že by vám neboli pridelené všetky vami žiadané frekvencie, respektíve kde je pre vás tá kritická hranica. Uh-huh. A v rámci toho by ma zaujímal váš postoj k požadovaným trom bratislavským frekvenciám. Či vidíte zmysel len vo všetkých troch, alebo pre vás prichádza do úvahy aj iné riešenie. Ďakujem. Ďakujem za túto otázku. Náš biznis model nám dáva zmysel pri tých 21 frekvenciách, ktoré žiadame. Samozrejme, Bratislava je absolútne kľúčové mesto a tak, ako nám dáva zmysel vysielať na 21 frekvenciách, tak v Bratislave to platí ešte trikrát viac možno, že nám dáva zmysel vysielať na tých troch frekvenciách, ktoré žiadame. Ja by som možno poprosil aj radu, aby brala do úvahy aj ten aspekt, keď sa bude rozhodovať, že nemať pokryté celé mesto, celistvo našim signálom nedáva veľký zmysel. Ak počúvam dobré rádio a idem z Petržalky napríklad do Starého mesta a niekde na Novom moste mi to vypne, nie je to jednoducho celkom dobrá, optimálna situácia. A už aj tie tri frekvencie, ktoré žiadame, to pokrytie v tej Bratislave je také, no povedal by som, že je to také hraničné, že celkom to ešte bude na úvod stačiť, ale máme záujem o všetky tri frekvencie v Bratislave. Áno, sú ďalšie otázky na pani Cokerová. Ďakujem pekne. Ja mám otázku vo vzťahu k finančnému zabezpečeniu. Rozumiem tomu, že vy nezačínate na zelenej lúke, máte už vybavené štúdia, máte personálne pokrytie skúsenosti.
A vo vzťahu k dokladom o finančných zdrojoch, ktoré máte k dispozícii, by som sa chcela opýtať. Vy ste poskytli čestné prehlásenie spoločníkov o poskytnutí finančných zdrojov na zabezpečenie vysielania. Uh-huh. Nebolo mi z tých vašich materiálov podkladov úplne jasné, z akých zdrojov tie financie pochádzajú. Sú to pomerne vysoké sumy. Takže by som vás chcela poprosiť, že keby ste nám k tomuto mohli povedať viac a približiť nám to. Samozrejme, bez problémov. Firmu sme založili spoločne s manželkou. Sme tak trochu rodinný podnik a podnikáme takmer 10 rokov. A to znamená, že za ten čas samozrejme nejaké finančné zdroje sa nám podarilo získať. Firma je zdravá aj teraz v týchto ťažších časoch. Jednoducho generuje nejaké finančné prostriedky. Treba povedať, že samozrejme chceme to financovať z vlastných zdrojov, ktoré vložíme do spoločnosti s manželkou. Niečo pravdepodobne budeme musieť riešiť aj získaním nejakého prípadne úveru, ale podotýkam, že hovoríme o prostriedkoch, s ktorými kalkulujeme do prípadnej marketingovej kampane pri vstupe rádia na trh. Takže pokiaľ ide o zabezpečenie napríklad technické, to sme schopní v podstate uhradiť z vlastných zdrojov firmy, ktoré má už dnes k dispozícii. A podotýkam, že takisto výroba programu, štúdia, to všetko dnes už reálne funguje. To financovanie je tam absolútne zabezpečené. Takže ak budeme potrebovať s manželkou vložiť niečo do spoločnosti, nejaké vlastné prostriedky, tak bude to len na marketingovú podporu, vlastne nejaká kampaň pri spustení vysielania. Ak dovolíte, aby som pri tomto, pán Hlošek, ešte chvíľku ostala. Keď hovoríte o tom, lebo vy sám ste uviedli v jednom rozhovore, že ste si vedomi toho, že tá investícia navyše bude predovšetkým vo vzťahu k vysielačom, že tá bude dosť veľká. Čiže ak hovoríte, že toto by ste chceli vykrývať zo zdrojov, ktoré už má firma k dispozícii, myslíte tým na mysli ten zostatok účtu, ktorý ste prezentovali v tých materiáloch? Alebo ano, prípadne niečo. My sme si už predbežne nechali urobiť aj nejaké cenové ponuky. To znamená, že my už v súčasnosti vieme, že ak by ste nám vy rada pridelili napríklad všetkých 21 frekvencií, o ktoré žiadame, tak už približne vieme, koľko peňazí budeme potrebovať na technické zabezpečenie, na vybudovanie vysielačov. Tie prostriedky na to budú postačovať. Máme aj cenové ponuky už k dispozícii, ktoré vieme prípadne aj dodať rade, ak by to bolo potrebné. Áno. Pán Holeštiak sa chcel opýtať niečo? Ja nadviažem hlavne po tej technickej stránke. Ste skutočne schopní do toho uvedeného času rozvysielať všetky frekvencie alebo nejakú významnú časť, keby vám boli potenciálne pridelené, lebo nie je to jednoduché v dnešnej dobe. Nie je to vôbec jednoduché, plne si to uvedomujeme, ale našim cieľom je rozvysielať vlastne tie vysielače čo najskôr. Napríklad oproti nejakému inému vysielateľovi, ktorý by len teraz získal licenciu a začal by budovať firmu, musel by zamestnať moderátorov, technikov, zariadiť štúdia a postaviť vysielače. My máme len tú piatú povinnosť, alebo teda štvrtú z tých, ktoré som povedal. A piatá povinnosť je urobiť nejakú marketingovú kampaň. To znamená, že my máme veľkú časť toho, čo potrebujeme, už zabezpečenú. A urobíme maximum preto, aby sme to stihli čo najskôr. Áno, všetko. Ešte pani Cukrová. Ja ešte mám. Cez koho plánujete šíriť signál? Alebo akým spôsobom? To je ešte veľmi predčasná otázka, pretože toto nemáme vyriešené v tejto chvíli. Nevieme ani, či vôbec dostaneme licenciu, alebo respektíve, ak získame frekvencie, aké frekvencie to budú, ktoré. Takže naozaj toto nemáme vyriešené, túto otázku. Ale myslím si, že to už nebude nejaký zásadný problém toto vyriešiť. No, všetko, mne predsa len nechcem naťahovať čas, ale nedá opýtať sa vás, že či si a do akej miery uvedomujete rozdiel internetové vysielanie a štátne frekvencie, lebo hovoríte, že dobré správy. Kladla som si otázku, čo sú dobré správy. Zákon 308.16.3b hovorí o objektivite, čiže aj to, čo sa vám môže zdať, že správa je zlá, ona môže byť dobrá pre toho poslucháča. Takže či máte aj toto v podstate v merku, že kým tu nie ste pod dohľadom zákona 308, ako internetové rádio na štátnych frekvenciách, už budete musieť dodržiavať literu zákona. Samozrejme, v plnom rozsahu zákon budeme dodržiavať.
pokiaľ ide o objektivitu a nestrannosť informácií, tam takisto máme dlhoročné skúsenosti už aj ako internetové médium. My ctíme nejakú žurnalistickú etiku a všetky tieto veci, ktoré k tomu jednoducho patria. My sme si úplne vedomí toho, že ak dáme priestor napríklad jednej strane, musíme dať priestor aj strane druhej na reakciu, ale ja by som naozaj chcel upriamiť pozornosť na to, že to spravodajstvo, ktorému sa my mienime venovať, má za cieľ informovať o ľuďoch, ktorí urobili niečo užitočné, prospešné pre spoločnosť. Ťažko by sme asi hľadali oponenta, ale ak sa samozrejme nájde, my tomu vytvoríme priestor. Absolútne s týmto nebudeme mať žiaden problém. A pokiaľ ide o zdroje informácií, s ktorými mienime pracovať, tak principiálne úplne prvým zdrojom je samozrejme agentúrne spravodajstvo od renomovaných agentúr a samozrejme vlastné zdroje, nakoľko máme vlastných reportérov, redaktorov, ktorí už dnes píšu články pre Dobré noviny SK a tento obsah mienime využívať aj vo vysielaní, tam mienime zabezpečiť nejakú synergiu. Ďakujem za vyčerpávajú. Áno, pani Cocherová ešte. Ja ospravedlňujem sa, pani predsednička, ja ešte mám otázky, ja by som sa predsa chcela vrátiť k tomu financovaniu. Pre vysvetlenie, myslím si, pán Sedlak, že tomu rozumiete, že je to vlastne akoby naša zodpovednosť, aby sme teda vedeli, že skutočne tam bola preukázaná tá reálna možnosť získania tých finančných prostriedkov. Aj teda mať tú informáciu o tých zdrojoch. Vy ste spomenuli, že ten záväzok spoločníkov, ktorý ste deklarovali, bude pochádzať z príjmov z vašej predchádzajúcej činnosti. Možno doplnite informácie, ktoré mám. Ja keď som sa pozerala na Finstat, vlastne figurujete tam v troch spoločnostiach, v obchodnom registri. Z tých také nosnejšie sú teda Dobré médiá a Doktor FM ako začínajúca spoločnosť, tomu rozumieme. A z tých údajov, ktoré sú k dispozícii na Finstate, mne to nevychádza tak, že by ste z týchto zdrojov mali mať tie prostriedky v takej výške, ako ste ich deklarovali. Čiže ja by som vás v tomto poprosila trošičku konkrétnejšiu odpoveď ako tú, ktorú ste dali v tej predchádzajúcej. Absolutne. Ďakujem vám veľmi pekne. Absolútne rozumiem. Len by som vlastne akože uviedol na pravú mieru. Dobré médiá ako spoločnosť sú takisto v zásade novozaloženou spoločnosťou. My sme mediálny dom zakladali najskôr ako česká SROčka, Nearby Smart Communication, ktorú nájdete v Českom obchodnom registri a nenachádza sa vo Finstate. A vlastne ako keby k tomu preklopil. A Dobré médiá slúžili len ako akási servisná SROčka na niektoré konkrétne veci vo firme. My sme jednoducho postupne začali preklapať, pretože naše aktivity v Českej republike sme utlmili a začali sme preklapať vlastne koncom predvlanejšieho roka tie aktivity už len do dobrých médií. Takže ten Finstat samozrejme ešte v tomto okamihu neodzrkadľuje úplne preklopenie tej spoločnosti. Napríklad, ak by ste si pozreli napríklad oficiálny audit čítanosti internetových stránok IAB Monitor, ktorý je verejne dostupný, tak tam dokonca ešte dodnes figurujeme ako tá česká SROčka. Môžem vás ešte raz poprosím ten názov, aby som si to nemusela googliť. Jasné, Nearby Smart Communication. Uh-huh. Sú ešte otázky, ja sa len ešte opýtam, cez koho budete šíriť ten signál? Ako som povedal, nevieme zatiaľ na túto otázku odpovedať. Prepáčte, naozaj len považujem tú otázku za predčasnú, lebo nevieme, aké frekvencie získame, či vôbec. Takže túto otázku sme my zatiaľ neotvárali. Takže ak nie sú otázky, môžeme verejné vypočutie žiadateľa DR FM SRO zastúpeného konateľom Robertom Sedlákom ukončiť. Boli ste oboznámení s predmetom ústneho pojednávania, boli ste oboznámení vopred aj s poučením. Na začiatku sme mali trošku technické problémy, takže som sa vás neopýtala. Takže súhlasíme, môžeme ukončiť. Buďte v kontaktu. Porozumeli ste tomu poučeniu? Poučenie bolo doručené, aj som mu porozumel. Ďakujem veľmi pekne. V poriadku. Ďakujem. Prosím, zostaňte v kontakte a s správnym oddelením potom dáte dokopy zápisnicu z pojednávania. Ďakujem všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Prajem krásny deň. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.